Smutne vlaje pod Čákovým hradom trenčianska futbalová zástava. Smutno je na lavičke, často i na ihrisku, kde sa Ozeta Dukla ocitla na zostupovom chodníčku. Inter bez liečiaceho sa asistenta Petráša, bez Pintého potrestaného Chrenka i hrby zranených hráčov. Trenčín bez hlavného trénera, potrestaného kapitána Hrnčára a zranených Lukáča s Veselým. Aj taký obraz poskytujú superligové kádre v závere jesennej sezóny. Prvú strelu vyslal domáci Staš ako signál, že majster nedostane nič zadarmo. Ešte v tej istej druhej minúte sa však aj on prihlásil o slovo. Peknú kolmu akciu finalizoval Babnič. Lipčák zachraňoval na dvakrát pred bránou i v nej. V 8. minúte zahrával roh Maty. Zdalo sa, že nie je najlepší, ale Šmelko pri bližšej žrdi loptu podvihol do siete. Posledný vyhrával nad prvým. Nemusel dlho, lebo o 5 minút po Ľalíkovej rozohrávke z rohu mieril dobre Szilárd Németh. Horvatovič odvrátil pred Lipčákom a po ďalšom rohu Ľalíka poslal Šuchančov loptu na našu kameru. Na mokrom teréne domáci využívali, čo sa dalo. Aj streľbu z diaľky ako Cifranič. Hýl mal čo robiť. Tréner Interu znervóznel z vývoja na ihrisku. Gerich mu chcel okamžite vylepšiť náladu. Podarilo sa to však o čosi neskôr, aj keď v tej istej 24. minúte, keď Ševela dal voľnému Ľalíkovi, ktorý si vylepšil pozíciu, jeho center Ančic neodvrátil a Čišovský s prehľadom rutinne vyrovnal. 4 chyby Trenčanov. Ľalíka nechali voľného, Šmelko ho nezastavil, Ančic loptu neodkopol, Čišovského nik neobsadil. Inter chcel rýchlo využiť letargiu domácich. Dzúrik dal Kolmov pred Németovi, ale Szilárdov center Babnič podvihol do brvna a potom si zaúpel, kedy už konečne dám gól. Trenčania sa však v sobotu nechceli poddať. Svedčí o tom dravý Matyho prienik. Podobne šiel vpred aj Porázik. Opäť sa pridal Maty, ale Ozeta Dukla má na jeseň žalostnú koncovku. Ani len gól na zápas. Tréner Jozef Bubenko upozorňoval Horňáka, čo sa im môže prihodiť, keď sa topiaci aj slámky chytá. V zápäti Ľalík rozohral roh s Németom a jeho center hlavou predĺžil do brány Čišovský. Marianové prvé 2 ligové góly za Inter, pritom v jedinom zápase. Opäť, ako pri vyrovnávajúcom góle, aj tento raz, ako by Trenčania s Čišovským v 16 vôbec nerátali. Mal som za úlohu chodiť na prvú žrť. Szilárd Németh to odcentroval, ja som to len lízol hlavou a skončilo to v bráne. Ak budeme spolu rátať, toto boli góly číslo 2 a 3 za Inter, celkové v lige aj s Umeným. Áno, boli to môj druhý a tretí ligový gól a prvé góly majstrovských zápasov v Interi, takže som rád, že som sa presadil konečne po roku. Znamená to istú výzvu aj pre trénera, aby vás viac vysúval dopredu? Tak vieme, škoda, že končí súťaž, takže som dal ešte raz tie góly, no uvidíme v ďalších zápasoch. Možno, že bol by som rád, keby to pokračovalo, aby som sa strelecky presadzoval aj naďalej. Lenže aké by to bolo stretnutie bez sporných situácií? Tu je prvá. Šmelko dovolene vypichol loptu Gerichovi, ktorá šla od jeho nohy za čiaru. Inter teda nemal kopať roh, práve po ňom šiel do vedenia. Zreteľne od Gerichovej nohy sa lopta dostala za čiaru. Tento moment rozhodca Kačenga nepostrehol. Sporná situácia číslo 2 tu posudil správne, keď Maty v pokutovom území hostí predstieral faul pýtajúci penaltu. Mal však dostať žltú kartu. A sporná situácia číslo 3. Dzúrikov vydarený lob na útočné duo Babnič-Németh. Szilárd v žiadnom prípade nebol mimo hry. Gól platil právom. Ešte raz. Všetko nasvedčovalo tomu, že aj Babnič vybiehal spoza obrancov, ale jeho postavenie sa ukázalo ako nepodstatné, lebo loptu prebral Szilárd Németh. Aj z tohto pohľadu Dzúrikov prehľad s Némethovou rýchlosťou, pohotovosťou a presnosťou. Prvopolčasové dianie s vytrvalým dažďom schladili domáce rady. Bolo rozhodnuté, preto druhý polčas už neimponoval. V ňom iba Némethová skúška Lipčáka z brankárskej zdatnosti. Z podobného predmetu rovnako dobre obstál na druhej strane aj Hýl, nuž Ozeta Dukla prehrala 1-3. Pod Čákovým hradom Trenčania studňu nádeje proti Interu nevykopali. Šťastie pre nás po inkasovanom góle.
hráči prepli trošku na vyšší rýchlostný stupeň a dali sme zase 3 rýchle góly a potom už ten druhý polčas to bolo skôr taká ukazovačka držania lobdy a už málo bolo agresivity v tej 16-ke, takže skôr sme sa zamerali na držanie výsledku.